S pekárňou Jadran môže byť každý váš deň chutný a chrumkavý. Vďaka rodinnej balkánskej receptúre a pečeniu s láskou sú výrobky také dobré, že jednoducho neodoláte. Slané aj sladké pečivo, rôzne druhy rožkov i chlebov, všetko to, na čo má váš maškrtný jazyček práve chuť. A ak chcete vykročiť do dňa tou správnou nohou, zoberte si k pečivu aj kávu so sebou. Príďte si pochutnať na vždy čerstvých výrobkoch každý deň v čase od 5. do 21. hodiny. Vaša pekáreň Jadran na Paulínskej ulici 24 v Trnave.